Takže prvé 4 časti poslednej série seriálu Stranger Things sú vonku. Myslím si, že každý z nás už ich má úspešne za sebou, čiže poďme si ich trošku rozobrať. Pozor, toto video obsahuje spoilere. Hneď zo začiatku poviem, že atmosféra celého seriálu je podľa mňa skvelá, baví ma to a po zhľadnutí prvých 4 častí mám taký pocit, že v tej úplne poslednej časti dostane každá jedna z týchto postav úctyhodný koniec. Máme tu zo pár nových tvári, respektíve staronových tvári. Hneď prvá je asi herečka, ktorá stvárnila Holly Wheeler, pri ktorej som ja osobne veľmi zvedavý, aká bude kľúčová úloha v tomto seriáli, keďže všetko naznačuje tomu, že bude veľmi dôležitou pre ukončenie celého seriálu, najmä v spojitosti s Vecnou a Max. A keď sme už pri tej Vecne, okamžite chcem vidieť tú spomienku, ktorá ho vydesila na smrť, keď zbadal tú jaskyňu, kde vošla Max, kde sa chcela pred ním schovať a dnes je z toho plnohodnotná obývačka s nádherným výhľadom. A máme späť Max! Prekvapenie to nie je asi pre nikoho, keďže bola dosť dôležitá postava v tých predchádzajúcich sériách a veľmi rád ju opäť vidím. A musím povedať, že aj Lucas je pre mňa správny chlap a nezdáva sa nádeje, že ju získa späť. Obsadenie herečky Lindy Hamilton ako doktorku Kay bolo podľa mňa skvelým krokom, mega mi tam sedí. Maximálne súhlasím s názorom ľudí po celom internete, že postava Dereka je úplný favorit tejto série a zároveň najrýchlejší charakter development vôbec. Ten chlapec je topka, najviac sa mi páčilo, keď rozdeľoval v poslednej časti tie deti s tým pravítkom po hlave. Čo sa mi páčilo je aj nikdy nekončiaca chémia medzi Dustinom a Stevom. Je úplne dokonalá, páči sa mi aj fakt, že Dustin ešte stále smutí za Eddym a že tento človek pre neho znamená skutočne veľa. Neviem, či som to len ja, ale Eleven je podľa mňa najslabšia postava v tejto sérii. Neviem si to vysvetliť, no úprimne v tejto sérii ma ona zaujíma asi najmenej a vadí mi tam aj Robin. Myslím si, že v celom seriáli a celkovom dianí je tam úplne zbytočná. Sorry. Ale ten, kto ma po poslednej časti zaujal úplne najviac, a myslím si, že úplne každého, kto túto sériu sledoval, je Will. Na neho sa úprimne teším v ďalších častiach a som zvedavý, že kedy zistíme, kam až siahajú jeho schopnosti a čoho všetkého je schopný. S nasledujúcim tvrdením naštvujem asi strašne veľa ľudí, ktorí sledujú toto video, ale podľa mňa Hopper zomrie na 100%. Všetko naznačuje tomu, že jeho postava sa nejakým spôsobom obetuje pre nejaké väčšie dobro v určitom bode tohto seriálu. Čo ma ale trošku tak hnevá je v podstate fakt, že tvorcovia seriálu bratia Dufferovci v nedávnom rozhovore potvrdili, že tento seriál nie je Game of Thrones a nemáme očakávať umieranie väčšiny postav v seriáli a že každá z nich dostane dôstojné ukončenie. Nebude sa konať žiadne krvi prelievanie. Tak či onak, posledná séria je zatiaľ veľmi solidná, páči sa mi, baví ma a dajte mi prosím vás vedieť do sekcie komentárov, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, kto podľa vás v tejto sérii zomrie. Poprípadne nejaké vaše postrehy zo sledovania a teším sa na vaše komentáre. Čaute.